som bola športovkyňa odjak živa, lebo som robila gymnastiku už od decka. A riaditeľ došiel za mňa a hovorí: Viera, potrebujem, aby si postavila hádzanácké družstvo. To boli moje začiatky. A tak som vybrala dievčatá a proste išli sme hrať. No a odvtedy sa mi to zapáčilo a hrajem stále. Hrala som teda až do tých 35 rokov. Ako 18-ročná ma zobrali do reprezentácie a hrala som čisto len ako proste vždy ako náhradnička. No a na majstrovstvách sveta naši tréneri mali s každou pohovor, ako sa cítime a tak. No a vtedy mi pán Hošťálek aj s Grosom povedali, že nastupujem do základu. A to bol vrchol. Proste ja som bola tak dojatá, že to by ste neverili. Po tých 2 rokoch, keď som robila iba náhradničku, že som nastúpila do základu. A potom samotný výsledok. Prvý raz majstrovstvá sveta a Československo majsterky sveta. Takže to bol vrcholný zážitok môj.